Príjemné posedenie s pánom starostom a pracovníčkami obce Stará Halič mám za sebou. Priznám sa, že to bolo veľmi príjemné stretnutie, nielen preto, že 6 týždňov som žiadneho svojho zákazníka nevidela, a teda, že som bola veľmi zvedavá, teda, ako sa im darilo odtedy, ako som tu bola naposledy. My sme totiž to dnes dali dohromady všetky čísla z evidencie odpadu, všetky faktúry, a teda skúmali sme a hľadali sme to, čo sa im podarilo, bilancovali sme. Priznám sa, som veľmi prekvapená. V Starej Haliči totiž veľmi výrazne poklesla produkcia zmesového komunálneho odpadu. Vysoko stúpol podiel vytriedených zložiek komunálneho odpadu. Sú to šialené čísla, naozaj priznám sa, vôbec som ich nečakala. Komunálny odpad, zmesový komunálny odpad im klesol o viac ako 50%, takže to som vám už prezradila veľmi veľa. Ale ešte nie všetko. O tom, čo všetko preto urobili, ako sa im s Elvisom spolu nažívalo za tie už teraz 4 mesiace, vám teraz idem spracovať. Mám na to predĺžený víkend, veľmi sa teším, že budem mať na to čas ešte to rozanalyzovať a teda podeliť sa s vami cez náš newsletter, ktorý vám prinesieme v krátkej budúcnosti, aby ste sa vedeli aj vy inšpirovať týmto veľmi pekným príkladom zo Starej Haliči. Takže čaute, triete a zároveň vás prosím, dávajte pozor už pri tom nakupovaní, čo kupujete, aby sme toho odpadu produkovali čo najmenej.